Drahí bratia a sestry, už od detstva jeden z mojich snov bol vystúpiť na Gerlachovský štít. Prečo na Gerlachovský štít? Pretože to je najvyšší kopec u nás na Slovensku. A to, že je najvyšší, tak ma veľmi lákalo. Není ani podstatné to, či je najkrajší, pretože keď som si pozeral fotky, alebo keď som aj zo spodu, spod Tatier, si pozeral, mrkal, že ktorý to je Gerlachovský štít, tak on není až taký nejaký, by som povedal, najkrajší. Sú krajšie kopce na Slovensku, napríklad Veľký Rosutec, ten je určite stokrát krajší a Gerlachovský štít. No ale Gerlachovský je Gerlachovský, pretože je najvyšší. A to ma lákalo, dobiť niečo, čo je naj. Takisto, keď športovci športujú na olympijských hrách alebo na majstrovstvách sveta, na nejakých pretekoch, tak jedna vec je zvíťaziť. A to ich určite láka byť prvý. Ale tá druhá vec, ktorá láka športovca, je tiež tá, že urobiť svetový rekord. Byť najrýchlejší na svete, mať najrýchlejší čas, mať najlepší výkon svetový. A to je tiež vec, ktorá športovca láka. Takisto my, keď sme v niečom súťažili, tak tiež moje lákadlo nebolo len vyhrať, ale posúvať svoje hranice, prekonávať seba samého. Byť rýchlejší ako minule. Nebyť len prvý, ale byť rýchlejší. Takisto, keď žena urobí nejaký koláč, napríklad parížskú tortu. No a teraz prídu na návštevu v nedeľu po obede rodina, deti, vnúčatá a možno ešte aj susedia, kamaráti. Je taká rodinná oslava a teraz si dajú po obede túto parížskú tortu. A teraz niekto povie, nielen to, že to je dobrá torta, alebo že to je výborná torta. Ale keď niekto povie, počuj, to je najlepšia torta, ako som kedy jedol, tak to slovo naj má určite svoju veľmi veľkú váhu. Bo to nie je len niečo dobré, ale je to naj. Tento človek nezažil možno za svojich 70 rokov niečo lepšie ako práve to, čo som spravila ja. A to určite takúto ženu poteší. Dnes počujeme tiež o niečom naj. Aj farizej, ktorý prichádza za Ježišom, pýta sa, Pane, čo je naozaj to najväčšie prikázanie? To niečo najdôležitejšie. Tak, ak je na Slovensku najvyšší vrchol Gerlach, tak, ak športovec sa snaží prekonať a byť najrychlejší napríklad v behu na svete, tak, ak ženu poteší, keď urobí najlepšiu parížskú tortu. Čo je, Pane, to naj? To najdôležitejšie prikázanie, ten najdôležitejší zákon, tá najdôležitejšia vec, ktorú musíme dodržiavať. A Kristus hovorí, milovať budeš. A slovo milovať je tak silné a tak nádherné, že ono v sebe nezahrania niečo, čo musím, že musím milovať, ale niečo, čo je úplne najprirodzenejšie pre človeka. Mať rád, byť blízko pri druhom. Veď keď sú dva ľudia zalúbení, keď sa majú radi, nemusia si o tom nejako špeciálne hovoriť, ale cítia to, vnímajú to, prežívajú to, prežívajú blízkosť. Keď sa manželia majú radi, keď deti cítia lásku, keď sa cítia prijaté, milované, keď vieme, že máme kamoša, ktorý nás podrží, ktorý nás má rád, ktorý je pri nás dobrom aj zlom, ktorý dokonca nám vie povedať aj pravdu, ktorá nás síce zabolí, ale vieme, že nás má rád, tak to je niečo krásne. Slovo milovať, to nie je len prikázanie. Nie je to niečo, čo musím, ale niečo, čo mám hlboko v sebe zapísané, bez čoho nebudem nikdy šťastný. Ak nebudem milovať, nebudem šťastný. A Ježiš, keď hovorí o slovu milovať budeš, tak hovorí, nejde len o to, aby si dodržiaval nejaké prikázanie, aby si dodržiaval nejaký zákon. Aj
Ale ide o to, aby si bol šťastný. A šťastný budeš vtedy, keď budeš naozaj, naozaj milovať. Zoberme si farizej, ktorý prichádza za Ježišom. Tak on sa ho nepýta o najväčšie prikázanie preto, aby prekonal svoje vlastné hranice, aby posunul svoj výkon niekde ďalej, ale preto, aby ublížil, aby Ježiša dostal na slova, aby ho pokúšal. Nerobí to preto, aby prekonoval svoje vlastné hranice, už vôbec nie z lásky. Ale nejde tam ani o to, aby sa zlepšoval. Robí to preto, aby ničil. A dnes mi Pán hovorí, Michal, miluj ma, ale nie preto, aby sa cítil lepší od iných. Nie preto, aby ťa iní videli, že sa modlíš. Nie preto, aby si iní o tebe mysleli, že si svätý. Buď tým, kým si. Buď obyčajným, jednoduchým človekom, ale ktorý bude vedieť, že Bože dieťa. A ktorý bude vedieť, že Otec z neba, v nebi, ho miluje a prijíma so všetkým. Buď úplne obyčajný a jednoduchý, ale miluj. Nerobte veci preto, aby si sa nadradzoval nad niekoho a potom pohrdal druhým človekom, že si lepší. To nikdy nerob. Nepokúšaj ma. Dnes farizej pokúšal Krista. Nechcel posunúť svoje vlastné hranice. A Kristus nám hovorí, tak jak ty, Michal, si chcel vystúpiť na ten vrchol, chcel si dobiť to, čo je najväčšie, tak aj pokúšaj sa v láske dobiť a vo svojom živote dobiť to, čo je najväčšie, najdôležitejšie, a to je milovať. Nepokúšaj ma a nepokúšaj svojho blížneho. Nemiluj svojho blížneho preto, aby si mu dokázal, čo ty vieš urobiť viac a on nie. Nemiluj blížneho preto, alebo neprejavuj dobré skutky a lásku len preto, aby si to robil zištne, aby si z toho niečo mal. Lebo to preto, lebo nie je nič krajšie ako milovať. Ale pri tomto si, Pane, povieme, Pane, ale už toľkokrát som dosvedčil, keď sa pozriem len do svojich posledných dní. Toľkokrát som v tých dňoch videl, že som bol slabý v láske. Aj k tebe, aj k blížnemu, veľmi slabý. Že som si na teba nachádzal málo času. Že som bol lenivý do modlitby. A že som bol veľakrát lenivý do lásky k blížnemu. Že som bol nervózny. Že som konal v emóciách. Čak to je v poriadku, že som konal v emóciách, ale že som v tých emóciách aj hrešil. Že som nemiloval. Že som potom nehľadal cestu zmierenia. Pane, vidím, koľkokrát som tak strašne slabý v láske. Ale Kristus mi dnes hovorí, Michal, to nevadí, že si slabý v láske. To nevadí, že si slabý v láske ku mne, k blížnemu. Podstatné, aby si po nej túžil. Milovať znamená túžiť. Tomáš Halík to veľmi pekne povedal. Veriť, milovať znamená túžiť. A veľmi krásna myšlienka, túžiť po Bohu a túžiť po láske. A Pane, preto som tu, preto sa teraz modlím v tejto chvíli. Lebo ja túžim ťa milovať, hoci som v tom slabý, a túžim milovať svojho blížneho, hoci som v tom slabý. A tak teba prosím, lebo ty mi to môžeš dať. Pomôž mi, Pane, milovať aj v dnešný deň, teba i blížneho. I zajtra, i pozajtra, i popozajtra. Lebo nie je asi, nie že asi, určite nie je nič krajšie a hlbšie. A nič, čo nás urobí viacej šťastnými a čo nám ukáže, že náš život má zmysel, ako milovať.